Petržalské bunkre. Železobetónové pevnosti, pozostatky československého opevnenia, najdokonalejšieho pevnostného systému európskeho kontinentu 30. rokov 20. storočia. Boli budované už pred druhou svetovou vojnou proti rozpínavosti nacistického Nemecka. Pripravené vzdorovať nacistickej agresii, nevyužité kvôli Mnichovskej dohode. Bratislavu chránil pred nepriateľom 9 km dlhý opevnený oblúk, vybudovaný v Petržalke, opierajúci sa oboma koncami o brehy Dunaja. Línia, ktorá nesla názov Petržalské predmostie, pozostávala z rôznych typov bunkrov, z ktorých niektoré sú v rámci Československa unikátom. Prvé pevnostné objekty v Petržalke dal postaviť už medzi rokmi 1933 až 1935 generál Jozef Šnejdárek, v tej dobe zemský vojenský veliteľ v Bratislave. V rokoch 1936 až 1938 k ním pribudli ďalšie moderné pevnosti, vyrastajúce v tej dobe v celom pohraničí republiky. Za líniou spomenutého opevnenia sa nachádzal ďalší, už oveľa menší bunker bez strielní. Išlo o prvé železobetónové stanovište pre veliteľstvo roty, ktoré boli v Petržalke 4. Všetky boli vybetónované v zime na prelome rokov 1937 a 1938. Aj keď išlo o značne zjednodušenú verziu pôvodných typových návrhov, tieto 4 v Petržalke boli postavené ako jediné v celom Československu. Samotný objekt bol z 3 strán zasypaný zeminou, na obranu čelnej steny s vchodom slúžil granátový sklz a strieľňa vo dverách. Interiér bol rozčlenený na 4 miestnosti. SV1 bolo určené pre veliteľstvo 1. roty hraničiarskeho práporu 50, pod ktorú spadali objekty BS1 až BS5A. Za viedenskou cestou bola medzi staré bunkre a nové pechotné zruby vložená druhá línia 5 doplnkových objektov, vybudovaných v roku 1937, ktoré mali zosilňovať obranu v tomto smere. Označené boli rímskymi číslicami. Prvým doplnkovým bol BS Rímska 1 a išlo o typizovaný ľahký objekt vzor 37. Ľudovo sa tieto malé bunkre nazývali žopíky, podľa řaditeľství opevňovacích prací, ktoré malo na starosti celú výstavbu opevnenia v Československu. Takisto bol odstránený v súvislosti s výstavbou diaľnice D2. Ako tento bunker vyzeral, môžeme dnes vidieť na typizovaných ľahkých objektoch napríklad za Devínskou Novou Vsou a na Záhorí povzdĺž rieky Morava. Ďalším vloženým objektom z roku 1937 bol opäť žopík, ale typ H. Označený bol BS Rímska 2 a ide o podzemný železobetónový úkryt pre poľný 37 mm protitankový kanón, jeho obsluhu a muníciu. Palebné postavenie pre kanón bolo vonku. Pobyt posádky by bol v úkryte len na nevyhnutný čas, keďže svetlá výška miestnosti bola len 130 cm. Objekt mal aj núdzový východ, ktorý bol zamurovaný a zvonku zasypaný. Bunker sa nachádza uprostred pola v lokalite Kapitulský dvor. Išlo o prototyp jediný svojho druhu. Za líniou spomenutých objektov bolo umiestnené ďalšie stanovište veliteľa, konkrétne 2. roty. Každý z týchto bunkrov mal interiér rozčlenený na vstupnú chodbu a 3 miestnosti. Slúžili pre kanceláriu veliteľstva, telefónnu ústredňu, ďalšie vybavenie telefonistov a ich ubytovanie. SV2 velilo bunkrom BS5B 6, 7, 8, 9, ako aj vloženým ľahkým objektom BS Rímska 1, 2 a 3. Nachádza sa na Kaukazskej ulici pred zákrutou pri oplotení Petržalského cintorína. Priamo za BS7, za druhým sledom prekážok, bol postavený ďalší ropík z druhej línie z roku 1937 BS Rímska 3. Išlo o zosilnený typ A200. Interiér každého takéhoto ropíku ale vyzeral rovnako. Mreže, lomený vchod so strieľňou na jeho obranu, vpravo oceľové dvere, ktorými sa vchádzalo priamo do pravej streleckej miestnosti. Do ľavej streleckej miestnosti sa prechádzalo chodbičkou s ventilačným zariadením umiestneným v strede bunkra. Severne od BS-10 uzatváral druhú vloženú líniu opevnenia samostatný izolovaný pechotný zrub BS-4 Milada. Tento dnes už bohužiaľ neexistujúci objekt bol vybetonovaný v decembri 1937 a ako jediný v celom Československu postavený v najnižšej prvej triede odolnosti, čo ho činilo najmenším z rodiny pechotných zrubov. Hrúbka stropu bola len 1 meter a hrúbka čelnej steny 1,2 metra. V podzemí mal strojovňu s filtrovňou, priestory pre posádku, v hornom poschodí na každej strane ako hlavnú výzbroj jedno guľometné dvojča. Bunker bol žiaľ zničený a na jeho mieste pri Panonskej ceste postavená čerpacia stanica, po ktorej dnes zostala len betónová plocha oproti predajni AAA Auto. Tretie stanovište veliteľstva roty, postavené v decembri 1937. Pod jeho velenie spadali staré bunkre BS-10 a 11 a doplnkové objekty druhej línie BS Rímska 4 a 5. Stál na Šintavskej ulici v mieste autobusovej zastávky Holicka. Tretím ropíkom v poradí a zároveň posledným doplnkovým objektom druhej zosilňujúcej línie opevnenia bol BS Rímska 5, vybetónovaný v októbri 1937. Tak ako v predchádzajúcich 2 ropíkoch,
Aj v tomto slúžilo standardne 7 mužov. 3 v každej streleckej miestnosti, 7 sa staral o pohon ručného ventilátora v spojovacej chodbe medzi nimi. Voľný priestor v už tak malých miestnostiach umožňoval výhradne vedenie bojovej činnosti. O dlhšom pobyte posádky v čase mieru a nejakom komforte ale nemožno hovoriť. Posádky ľahkého opevnenia bývali všeobecne ubytované v barakoch, na to určených chatách alebo v stanoch a prístrežkoch v blízkosti. Severne od BS-13, dnes vedľa dolnozemskej cesty pred čerpacou stanicou, stojí stanovište veliteľstva 4. roty BSV-4 z januára 1938. Pod jeho velenie spadali bunkre 12, 13, 14, 15. Dnes je v súkromných rukách. Vojenské bunkre v Petržalke sú raritou. Pechotné zruby v rámci Slovenska, šnejdárkové objekty celkovo. Bratislava je pritom jedným z 3 hlavných miest Európy, kde nie je Národné vojenské múzeum. Zároveň je jediným hlavným mestom Európy s tak zachovaným pevnostným systémom. Je zarážajúce, že sa o tieto objekty roky starajú dobrovoľníci s nulovým rozpočtom. Alebo sa o ne nestará nik, bez ohľadu na vlastníka. Nič však nezačína samo, do všetkého, čo chceme zmeniť, sa musíme oprieť my, ktorí sme pravými vlastníkmi tohto dedičstva. Budúcnosť týchto pamiatok môžeme podporiť práve ich návštevou a podporou organizácií, ktoré pre ne dýchajú. Nebudete sklamaní.